Kdeže si to, zlatičko? Kde to ty takto sedulkáš? Kukuk. Kukuk. Kde to sedkáš? No, kdeže to? No, kdeže to moje? No, že poďte, už som napapaný. Pochvál sa, Jakubček, sám sa pochvál. Spápal som deci polievočky a ešte 2 deci mliečka. Radšej takto budeme, aby sa nám lepšie potom pozeralo. Tu máš dudulku, Zlatko, nech sa páči. Chce dudulku? Voliako ani nie. No. Čo sa to tu deje? Čo to tu tá babka vystrája? Tady babka zase vystrája a nemá jak to tie hrnce utierať. Prosím ťa, nekameruj ma. Neboj sa. Však to bude iba pre Jakubkové účely. No. Aby vedel, čo sa to tu dialo, keď sa strecha robila. Že? Ako sa varilo, ako sa papalo, ako sa makalo. Mama to ide poutierať. Daj, papa. Ahoj.